Veľmi ma teší, že vám môžem predstaviť svoju novú publikáciu Vnímavé telo – základy tréningovej praxe v súčasnom tanci. Táto publikácia je prelomová pre mňa nielen preto, že je v digitálnej forme, ale aj preto, že obsahuje videoukážky, ktoré vám pomôžu priblížiť tréningovú prax v súčasnom tanci. Publikácia zdôrazňuje somatický prístup k pohybu, na ktorom je prax v súčasnom tanci postavená. Tento prístup umožňuje tanečniciam a tanečníkom porozumieť svojmu telu cez sústredené počúvanie, uvoľňovanie nadbytočného napätia v tele a rozvoj jedinečného potenciálu vlastného pohybu. Prepojené telo a myseľ sa stáva v tanci jedinečnou skúsenosťou a zároveň spolu pôsobia ako výnimočne silný komunikačný prostriedok. Predpokladom je vnímavé telo. Ono je tým, čo ma na tanečných predstaveniach najviac fascinuje. Veľmi si želám, aby táto publikácia prispela k rozvoju vnímavosti tela a novej expresivity pohybu. Táto publikácia mohla vzniknúť vďaka podpore Fondu na podporu umenia. Chcela by som vás poprosiť o rešpektovanie autorských práv. Kúpou originálu tejto publikácie podporíte naše snahy o vydávanie odborných materiálov pre tanec a zároveň prispejete k udržiavaniu tvorivého prostredia v tanečnej komunite. Ďakujeme veľmi pekne.